Už je taká zohnutá pomaly. Keď chcem proste trochu zabrzdiť, tak mi prepadne mi proste tá noha. Au, ty moja, môj člen. Zdraví ako Boomer Smile, vítajte pri ďalšom futbalovom videu. Kto si pamätá toto miesto? Normálne, že nostalgia. Vôbec sa tu už o to nestarajú, brána úplne, že zničená komplet. Tu strašne vysoká tráva proste. A predtým ako sa rozplače kvôli tomu, že už toto ihrisko je úplne zarastené. Odporné to je. Tak nám postačí na jeden veľmi zaujímavý experiment a to je presne toto. Keď pozeráte moje výletné videá, tak v jednom výletnom videu som povedal, že čo takto otestovať turistické mačky ako kopačky. Debil dostal nápad. Toto možno, že sa volá aj nesmeka, ja sa v tom nevyznám. Na tie som si ľudia zobral tieto staré vásy, ktorým som dal šnúrky z svojich starých kopačiek. Takže tu je značka Mercurial niekde napísaná. Otestujem ich proste, ako sa s nimi kope na ihrisku, že či reálne sa oplatí míňať 90-100 eur proste za kopačky, alebo či nestačí proste takýto jednoduchý návlek a budeš hrať ako Pele. Ty prestaň! Vidíte, že tam sú tie ocelové hroty, ktoré samozrejme nechcete dostať akože poriadne na stehno. Chápete ma? Kod Smilo na Eleven Team Sports použiť, ďakujem. Ako prvú vec, čo musíme spraviť ľudia, je samozrejme ich tam navliecť. Poďme na to. Teraz tú gumu preťanúť. Už je taká zohnutá pomaly. OK. Len teraz, že či ich vôbec dokážem obuť. Aha, ide to, dobre. Nice. Korina do 10, pôjdete sa na to. Design, všetko. Keby si mal nejaký ďalší bizár, čo by som mal otestovať, tak určite daj dole do komentára. Jak tie žlto čierne kopačky mi to pripomína. Ty vole. Kokos. Sí. Toto je štýl normálne. Normálne, že štýl. Proste normálne, poriadne hroty. Keď ich tak chodím, tak normálne mám pocit, že so sebou pomaly aj trhám trávu. To je dobrý grip. Ja si toto viem používať na zápasoch, ľudia, akože. Čo ma najprv zaujíma je to, že ako sa s nimi reálne, že uteká. Zhodnotíme to. Je to dosť zaujímavé, nebudem klamať. Ako mám tú podrážku takú mekú, lebo samozrejme tie vásy sú také mekšie, tak cítite hroty na spodku, keď vstúpim do tej trávy, tak presne viem normálne spočítať, koľko mám kolíkov. 10. Jau, tá. Dobre. Akože grip majú dosť dobrý, nebudem hovoriť, že nie. Chcem zastaviť, tak jednoducho zastavím. Ale jediný problém je v tom, že celá tá navliečka jednoducho sa strašne kymoce. Zostaje na stranu. Z veľkej rýchlosti, keď chcem proste jednoducho zabrzdiť, tak mi prepadne mi proste tá noha. A môžem si, jak sa hovorí, zlomiť členok. To je super. Normálne sa mi tu už aj tráva zasekáva. Musím ich čistiť aj kopačky, viete. Normálne mám pocit, že sa tu normálne brodím porastom. Kliešte sa normálne zo mňa musia tešiť. Jebaj. Poďme vyskúšať proste nejaké normálne skills moves s týmito mojimi novými kopačkami. Poďte sa, aká tu je vysoká tráva. Žonglovanie. Či koky. Normálne cítim, jak búcham tými mačkami o tú loptu. Ale strašne mi vadí tá vysoká tráva, strašne nepríjemne sa tu žongluje. Jedine, čo mi vadí, je to, že týmto udieram. Niekedy trafím práve tú reťaz. To sú normálne freestylerky. A o chvíľku články v novinách. Mladý youtuber našiel kľúč k úspechu. Všetci ho za toto nenávidia. Presne za toto. Normálne Ronaldo. Najlepšie je ten zvuk, keď chodíte po betóne. To poľa iba schôdze normálne, že ide strach zo mňa. Normálne mám meso v rukáve. Ja sa bojím, že si prepichnem loptu s tými hrotami. Poriadne to tu začne. A Smile bude smutný. Podľa mňa vás aj mňa zaujíma, ako sa s týmito úžasnými kopačkami, ktoré sú momentálne najlepšie, aké som mal na sebe, strieľa. Ideme to otestovať. Crossbar challenge. Mám loptu. Ja aj tam je v tráve. Jak blbo sa mi s nimi kope. Neviem, či ma viac trápiť to, že je tu taká vysoká tráva, alebo to, že sa mi v nich už začína blbo chodiť. Ja sa k tomu aj nevyjadrujem. Podľa mňa na také, že prihrávky a centre by ešte mohli byť OK relatívne. Ale tá streľba, no, nalejme si ľudia čistého vína. Pozrite sa ľudia sami. Nope. Neviem s nimi kopať proste. Čak vy mi skoro ani nohy nevidíte, aká je tá tráva vysoká. Freestyle.
Pane Bože! Čo tu robím ja so svojím životom? Prečo sa takto týram? Prečo sa takto týram? Už mám bolia nohy z toho. Pri stole. Yeah. Tak nič, dobre. Mám pocit, že za tou bránou sa niečo hýbe, ale reálne sa mi nechce zistiť, že čo to je. Milovníci tenisiek, nebojte sa. Tieto vánsy sú strašne staré, takže na tento test sú ideálne. Hej, ďakujem. Au, ty bol, jau, môj členok, jau. Jau, za to vstúpil. Nikdy nerobte silu na tejto tráve a s týmito turistickými mačkami. Ja sa tu kvôli vám zráňam, tak aspoň ten like mi tam daj na to video. Ja, že vyskúšam nejaké rohy a pohrite sa. Pane Bože, však toto je úplne zarastené, ja nemôžem byť ani zarovno s tou tyčkou. Bože, tu je údolie, ty kokos. Tu keby napršalo, tak tu je normálne, že rieka. Ideme skúsiť druhú stranu. Použijeme aspoň túto polorozpadnutú bránu. Nice. Ako vidíte, je tu nejaká guma, normálne je tu pogumovanie, takže teoreticky by sa s tou loptou mohol dobre aj točiť, nie? Nebuď múdry. Poďme to skúsiť. Tu už je tá tráva trošku lepšia. To čo, akože oni kosia iba jednu pätinu ihriska, alebo čo? Ono má ako to. OK, vieš, či chceš, ale... Ono to tam musí padnúť, ono tam ľudia padne. Ono tu je guma, ono to dobre točí, ono to bude dobre, ľudia, ono to bude dobre. Najlepšie kopačky na svete. Toto sú ako keby také kopačky do minulosti. Hrám s nimi, ako keby som sa učil hrať futbal. Je to zle. Bye, have a great time. Oh, bože. Hankara Messi, gol. Ja mám normálne pocit, že mám na sebe DIY 5 minutes crafts kopačky. Hey, a takto to trafím, hej? Ako by sa volali vansy, keby boli kopačky? Vansočky? No. Točiť sa s nimi ako tak nejako, že dá, hej? Nie je to, že na najlepšej úrovni, ale dá sa to. Tak aspoň jedným testom prešli, no. Tak, kde nefunguje lavačka, funguje pravačka. Ha! OK. Tam žijú nové organizmy, mám taký pocit. Tie kopačky. Čo by som k ním asi také ešte povedal, videli si to sami jednoducho. Bol to zaujímavý experiment, ale tieto mačky reálne používate ľudia iba na turistiku. Lebo na to sú aj určené, nie na futbal. Necítil som sa vôbec komfortne vtedy, keď som chcel rýchlo utekať. Keď som menil rýchlo smery, lebo jednoducho tieto háčiky sa to strašne takto kymocú rôzne. Ale to zaujímavý experiment, mňa to celkom to zbavilo ľudia. Napíšte mi do komentáru nejaké ďalšie experimenty, čo by sme mohli spraviť. A zároveň som bol rád, že som sa išiel pozrieť na toto ihrisko, kde som v podstate začínal tieto futbalové videá. A mrzí ma to, ako toto ihrisko skončilo. Týmto vanskám idem asi povedať posledné bye bye. Auf Wiedersehen.